Dobrý deň všetkým, dámy a páni, vitajte na tlačovom briefingu Združenia miest a obcí Slovenska k problematike zachovania tradičného predaja živých kaprov za účasti Združenia miest a obcí Slovenska a pozvaných hostí. Na tlačovom briefingu vítam predsedu Združenia miest a obcí Slovenska, pána Jozefa Božika, predsedu sekcie vodného a lesného hospodárstva primátora Kysuckého Nového Mesta, pána Mariana Mihaldu a pozvaných hostí zo Slovenského rybárskeho zväzu, pána tajomníka Bouša Cintu, predsedu Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu, pána Mária Podmaníka v Partizánskom, zástupcov Združenia chovateľov rýb Slovenska, prezidenta pána Miroslava Šlenca a výkonného riaditeľa pána Milana Mazaňa. Pán predseda, nech sa páči, rozdávam slovo. Ďakujem pekne, stené dámy a vážení páni, ďakujem za to, že ste prijali pozvanie dnešnú tlačovú besedu. Prežívame aktuálne veľmi horúce leto, máme tropické teploty a téma, ktorú otvárame, tak trošku možno toto obdobie atypická a súvisí predovšetkým s obdobím Vianoc, keďže do 5 mesiacov tu budeme mať Vianočné sviatky blížiace sa a ono ten čas takto veľmi rýchlo ubehne, ale v každom prípade to, čo teraz hovorím, sa týka iba Vianoc, ale týka sa celoročných aktivít, ktoré sú vykonávané predovšetkým Združením chovateľov rýb, ale samozrejme s podporou Slovenského rybárskeho zväzu. Dnešné pracovné rokovanie, ktoré bolo zvolané na pôde Združenia miest a obcí Slovenska, malo za cieľ vyjasniť si pozície a utvrdiť si pozície v tom kontexte, že Združenie miest a obcí Slovenska sa bude snažiť v nadchádzajúcich týždňoch a mesiacoch veľmi efektívnym spôsobom informovať našich členov, to znamená jednotlivých štatutárov miest a obcí na Slovensku a je ich 2800, ktorí sú združení v našej najväčšej organizácii, o tom, ako je dôležité zachovať priestor pre chovateľov rýb na to, aby nielen v predvianočnom čase, ale vždy, keď majú záujem, mohli prísť medzi obyvateľov jednotlivých miest a obcí a vykonávať predaj, ktorý je vždy pod kontrolou veterinárov, to znamená, že je prísne kontrolovaný, je tým pádom aj regulovaný a hlavne prináša konkrétnu službu, pokiaľ ide občanov miest a obcí Slovenskej republiky v tom, že sa ďaleko rýchlejšie a efektívnejšie dokážu dostať k rybám, ktoré hľadiska životosprávy znamenajú veľmi dôležitý prvok zdravej životosprávy a čo veľmi dôležité, je to služba, za ktorou nemusia občania miest a obcí cestovať ďaleko, ale dokážu si nájsť túto službu v každom jednom meste, ktoré je prirodzeným regionálnym centrom. V tomto kontexte sme sa dnes dohodli na užšej spolupráci ako so Slovenským rybárskym zväzom, tak aj so Združením chovateľov rýb a predpokladáme, že v nadchádzajúcich týždňoch dojde aj k inštitucionalizácii spolupráce práve preto, že 120 000 členov Slovenského rybárskeho zväzu sú to všetko občania našich miest a obcí a tie skúsenosti, ktoré máme aj my v Partizánskom s pánom Podmaníkom, ale aj v ďalších mestách a obciach sú jednoznačne dobre s tým, že aj predseda sekcie a pán primátor Kysuckého Nového Mesta je sám jeden z členov Slovenského rybárskeho zväzu. To znamená, že chceme vytvárať podmienky na to, aby Slovenský rybársky zväz, ale aj Združenie chovateľov rýb mali čo najlepšie podmienky pre svoju činnosť na území našich miest a obcí preto, lebo chceme zachovať jednak tradície, ktoré tu už niekoľko tisíc rokov sú súčasťou bežného občianskeho a spoločenského života v tom, že trh s rybami alebo predaj rýb tu bol jednak období aj pred Kristom, aj po Kristovi a nedotýka sa iba obdobia Vianočných sviatkov, ale týka sa celého roka o to viacej, že dostatok rýb znamená aj dostatok priestoru na to, aby sa občania mohli zdravo stravovať a mohli urobiť niečo pre zdravú životosprávu samých seba. V tomto kontexte považujem túto aktivitu za veľmi dôležitú a Združenie miest a obcí Slovenska, ktoré sa formuje ako platforma, ktorá chráni, pomáha a spája, chce v tomto kontexte robiť maximum preto, aby chovatelia rýb a občania miest a obcí mali prístup ku kvalitným, na Slovensku dochovaným rybám, ktoré budú si môcť nájsť na svojom stole, respektíve obohatiť tých svoj jedálniček, tak ako to bolo zvykom pred rokom, 2, 5, 10, alebo v prípade našich predkov pred stovkami rokov. V tomto kontexte toto rokovanie nie je samoučelné, je to reakcia na istú mieru aktivizmu, ktorá sa momentálne dostala do priestoru s cieľom, aby sa zabránilo predaju rýb, preto lebo sú tu rôzne, častokrát veľmi zavádzajúce a demagogické tvrdenia, ktoré poškodzujú chovateľov rýb a poškodzujú dobré meno aj Slovenského rybárskeho zväzu. A v tomto kontexte chcem urobiť všetko preto, aby zdravý rozum
na Slovensku bol trvalou súčasťou občianskeho, ale aj politického života v tom kontexte, aby sa neprijímali rozhodnutia, ktoré budú zamedzovať činnosti ako rybárom, tak aj členom Združenia chovateľov rýb na Slovensku. Ďakujem. Ďakujeme pánovi predsedovi. Poprosím o slovo našich ctených hostí. Ako prvého pána prezidenta Združenia chovateľov rýb Slovenska, Miroslava Šlenca. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dobrý deň. Ja by som chcel v prvom rade poďakovať pánovi Zmožíkovi, že nás prijal na pôde z MOSu a že sú takí ústretoví a pochopili snahu našu obhajovať normálnosť na Slovensku. Skutočne potrebujeme proti týmto aktivistom začať pracovať celoročne. Oni vždycky začali kampaňou pred Vianocami, keď sme najviac zamestnaní, keď sa snažíme dostať svoje produkty na trh a zásobovať verejnosť. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za ústretovosť a dnes dohodnuté veci pevne verím, že prispejú k tomu, aby ste vy na Slovensku si mohli kedykoľvek a kdekoľvek kúpiť čerstvú alebo živú rybu. Ďakujem. Ďakujeme pánovi Šlencovi. Teraz poprosím ako ďalšieho zástupcu Slovenského rybárskeho zväzu, tajomníka pána Bohuša Cintulu. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som tiež chcel poďakovať predsedovi z MOSu za to, že nás privítal u nich v Bratislave. Vlastne mohli sme im ozrejmiť našu situáciu. Slovenský rybársky zväz je členom Združenia chovateľov rýb. Je to najväčšie občianske združenie a dovolím si povedať, že sme aj najväčším chovateľom rýb na Slovensku a práve preto nás táto problematika veľmi trápi a hlavne aj pretože ryba je veľmi zdravá surovina, ktorú by mali naši obyvatelia jesť a tento aktivistický spôsob nabádania toho, aby ľudia proste nekupovali si živé ryby alebo nekupovali si ryby, nám spôsobuje veľké, by som povedal, škody a vlastne odchádzame k nejakým možno mrazeným, možno nejakým spôsobom sem dovezeným rybám, ktoré nemajú taký veterinárny dohľad, ako máme my na Slovensku. Určite na všetkých obyvateľov by som chcel apelovať, aby tieto potraviny zakupovali celoročne v našich sieťach predajní a vlastne týmto by sme prispeli k tomu tej zdravej životospráve nášho obyvateľstva. Určite budeme ďalej pokračovať v rokovaniach a túto tému rozvinieme a iba by sme chceli apelovať na zdravý rozum, proste, aby tí ľudia to pochopili, aby počúvali aj tú druhú stranu tých odborníkov a nie len proste tých aktivistické spektrum. Ja vám ďakujem. Ďakujem pánovi Cintulovi. Poprosím ešte ako posledného predsedu sekcie vodného a lesného hospodárstva a primátora Kysuckého Nového Mesta, pána Mariana Mihaldu. Nech sa páči, pán primátor. Dobrý deň ešte raz všetkým. Viete, ja chcem doplniť celú túto tému iba jednou takou poznámočkou. Žijeme ťažkú dobu tým, že sociálne siete poskytujú možnosť na rôznom podhubí vytvárať rôzne fikcie a rôzne teórie, ktoré sú nie založené na pravde. Ja chcem vyzvať, tak ako prebiehajú všetky kampane v médiách, v rádiách, v televíziách, poprosiť všetkých ľudí, overte si informácie. Slovenský rybársky zväz, ako aj Združenie chovateľov rýb, má rôzne štúdie od vysokoškolských vzdelaných ľudí, od ľudí, ktorí sa tým živia, ktorí pracujú v týchto oboroch niekoľko desiatok rokov. Čiže tieto štúdie sú hotové, sú na svete, predpokladám, že budú čoskoro aj zverejnené, čiže každý človek skôr ako si nejaké stanovisko príjme k tejto problematike, ktorá je veľmi ľahko čitateľná, veľmi ľahko uveriteľná, radšej nech si prečíta týchto pár štúdií, ktoré budú spracované pochopiteľne a potom nech si každý urobí svoj názor a prikláňam sa k tomu, aby sme sa naďalej živili rybami, sú veľmi zdravé a živíme sa tým, čím sa živili naši predkovia stovky, desiatky, tisícky rokov. Ďakujem, pán primátor. Dámy a páni, nech sa páči priestor pre vaše prípadné otázky. Natália Bronová, RTVS, teda STVR. Chcete sa dohodnúť na predaji živých rýb, možno aj s obchodnými reťazcami, pretože oni niektoré zakázali aj na parkoviskách rybárom predávať živé ryby. A ak s tým nebudú súhlasiť, čo urobíte? V každom prípade ZMOS využije priestor na to, aby vyhľadal rokovania aj predstaviteľov jednotlivých obchodných sietí na Slovensku. Je to jeden zo záverov dnešného stretnutia, že v tomto kontexte budeme sa snažiť byť aktívni, budeme rokovať. Samozrejme, výsledky rokovania nie je možné prejudikovať,
ale v každom prípade nie sú to len priestory pred supermarketmi. Mestá a obce dostatočne disponujú veľkým priestorom na to, aby v prípade záujmu chovateľov rýb a rybárskeho zväzu sme dokázali vytvoriť adekvátne podmienky, lebo ten, kto si chce kúpiť rybu a vie o tom, kde sa tá ryba predáva, tak on si tú cestu nájde. A nemusí to byť len pred supermarketom, môže to byť na každej jednej mestskej tržnici, môže to byť na každom jednom mestskom pozemku, kde je dostatok priestoru na to, aby sa mohol ten chovateľ rýb napojiť aj na elektriku, aby tam mohol mať svoju pokladnicu a aby mohol prevádzkovať svoju obchodnú činnosť. My sme sa to nezišli preto, aby sme ako zástupcovia samospráv deklarovali, že robíme všetko preto, aby v priestoroch a na územiach našich miest a obcí bol vytvorený priestor pre Slovenský rybársky zväz, pre Združenie chovateľov rýb, práve preto, aby tú svoju činnosť mohli realizovať a svoje produkty v podobe dochovaných rýb mohli predávať pre občanov miest a obcí Slovenskej republiky. Ešte mám jednu otázku. Aktivisti určite budú namietať tým, že oni bojujú proti tomu, že aby sa tie ryby nepredávali živé, pretože ľudia, ktorí si ich kúpia živé, tak možno ich neodborným spôsobom zabijú. Ja mám otázku možno na rybárov. Vy dávate človeku, ktorému predáte živú rybu, nejakú inštruktáž k tomu, že ako ju správne zabiť tú rybu, aby možno na nejakom... Bude reagovať výkonný riaditeľ Združenia chovateľov rýb Slovenska, pán Milan Mazan. K tejto otázke by som uvedol toľko, že na takmer všetkých predajných miestach, kde sa predávajú živé ryby, je poskytovaná aj doplnková služba, zabitie a vyčistenie, základné opracovanie tej ryby. Je dôležité podotknúť, že tieto služby sa vykonávajú pod veterinárnym dohľadom, sú na to jednotlivé predajné miesta pripravené. A vo všeobecnosti sa dá tvrdiť, že veľká väčšina zákazníkov si odnáša tú rybu domov už spracovanú alebo zabitú. Za predpokladu, že niekto chce si odniesť domov rybu živú, tak poskytujeme základné informácie v písomnej forme zákazníkom, kde ich inštruujeme, ako narábať s tou rybou, čo nerobiť s ňou, čo s ňou robiť, ako s ňou nemanipulovať. A kto má záujem, určite dostane od odborného personálu ešte doplňujúce informácie ako na to. Nech sa páči, sú ďalšie otázky? Ja by som potom možno ešte individuálne. Dobre. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, dámy a páni, zástupcovia z MOSu, ctení hostia, ďakujeme za vašu účasť a všetkým prajeme príjemný deň. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Pekný, príjemný letný, horúci, prázdnový deň prajeme.